Hľadáte čistú a prirodzenú hydinovú zmes pre vášho psa alebo mačku? Paex. Celé kura mleté je poctivý základ pre každodennú barv stravu. Táto jednodruhová zmes pozostáva výhradne z celého kuraťa, vrátane výživnej pečene, srdca a žalúdkov. Vďaka jemnému mletiu je výborne stráviteľná a vhodná pre zvieratá všetkých vekových kategórií. Kura dodáva vášmu miláčikovi dôležité živočíšne bielkoviny a energiu. Zmes prirodzene obsahuje aj drobné kúsky kostí, ktoré sú pre psa či mačku cenným zdrojom vápnika. Tu však dávajte pozor na dôležité upozornenie, keďže ide o celé mleté kúra, v produkte sa nachádzajú drobné úlomky kostí, ktoré teraz môžete vidieť aj na videu. Ak klmíte veľmi malé plemená, šteniatka alebo mačky s citlivejším trávením, odporúčame tieto kúsky pred podávaním skontrolovať a v prípade potreby ich manuálne odstrániť. Produkt je 100% prírodný, bez obilnín a chemických prísad. Podávajte ho po rozmrazení pri izbovej teplote a nezabudnite na hygienu pri manipulácii so surovým mäsom. Piper Streets, vaša cesta k poctivej a bezpečnej výžive.